štátna správa by mala aktívne pristupovať k zmene toho režimu územia, ktorý existuje. Ak je neefektívna banská činnosť už dlhšie roky, mal by výhľadovo riešiť do budúcnosti inú možnosť budúcnosti tohto regiónu. Ja by som chcel upozorniť, napríklad v prípade banskej činnosti dá sa porovnať, bol tam zámer otvorenia 6 nových lomov v oblasti Slovenského krasu. Tomu na maďarskej strane je to na hranici slovensko-maďarskej, na druhej strane je súčasť tohto krasu, ktorá sa volá Aktelek. A v danom prípade vďaka odporu verejnosti aj mimovládnych organizácií nakoniec tieto lomy otvorené neboli. Ináč nedoniesli by žiadne väčšie množstvo pracovných príležitostí, pretože jeden taký, aj keď veľký lom zamestná pri tej plnej mechanizácii okolo 8 až 10 pracovníkov. Takisto aj v prípade otvorenia baní to rozšírenie pracovných príležitostí je malé. V prípade Jahodnej, ktorá by mala byť veľká baňa, sa predpokladá okolo do 200 pracovníkov priamo v bani. To znamená, že ak to porovnáme s tým Aktelekom, v Akteleku zavreli posledný lom, ktorý už tam nie je a dali sa na cestovný ruch, na turistické príležitosti a tam v podstate je zamestnaná každá rodina. Tam je oveľa viac penzionov ako na slovenskej strane tejto hranice a toto je jedna z tých aktívnych možností riešení, ktoré by štát robiť mal. Takisto by mal už niečo robiť a nielen zotrvať a vliesť to za sebou ako blúdny kameň problém Horného Ponitria, ostatných. Kremnicko napríklad, o ktorom sa hovorí, má výborný potenciál tiež pre cestovný ruch. Určite nepomôže tomu rozvoju tohto regióna a ak by sa tam ťažilo zlato s použitím kyanidovej technológie. Poviem úplne absurdné príklady, ktoré sa v súčasnosti presadzujú z hľadiska banskej štátnej správy. Dobývací priestor, ktorý by mal byť v Kremnici, je na území mestskej pamiatkovej rezervácie. Nepoznám prípad zo sveta, ktorý by umožňoval v mestskej pamiatkovej rezervácii riešiť dobývací priestor. Ďalší príklad je Tokaj, kde v čase najostrejšej obchodnej vojny o značku tokajského vína, ktoré sa riešila aj na v Európskej únii, kde Maďari trvali na tom, že len víno pochádzajúce z maďarskej časti Tokaja môže mať túto ochrannú známku, tak sa mal otvoriť nový lom, povrchový lom, 20 metrov od tokajských viníc a proste v tejto oblasti, hovorím, boli pritom neotvorené 4 ložiska mimo takto exponovaného územia. Ďalší príklad je napríklad otvorenie ložiska amfibolitu v Nižnom Klatove, kde nie je prístup, kde sú zdevastované cesty už doterajšou banskou činnosťou. Bol zámer o 10-násobok zvýšiť banskú činnosť. Keď sa to namietalo, dokonca sa to dostalo aj do záverečného stanoviska v procese EIA, posudzovania vplyvu na životné prostredie, ktoré vydalo Ministerstvo životného prostredia. Na to Banský úrad povedal, že jeho otázka dopravy nezaujíma. On ťažbu povolil, lebo on nie je oprávnený riešiť dopravnú činnosť. Čiže tretí absurdný príklad, štvrtý absurdný príklad, otvoriť ložisko v druhom najväčšom meste na Slovensku 6 kilometrov, pritom všetky prevládajúce toky a vetry vanú do Košíc. S tým, že zvýši sa radonové riziko a zvýši sa aj radioaktívna prášnosť a tak ďalej. Ja sa ešte doplním sám seba. To, čo povedal pán Šuchta, je veľmi dôležité. Slovensko zlyháva v tom, ako ekonomicky využívať a pritom šetrne využívať prírodné atraktivity, ktoré má. Ministerstvo životného prostredia, namiesto toho, aby v tom bolo aktívne, tak ustupuje takýmto príkladom, ktoré boli spomenuté a necháva to na občanoch, aby občania tieto veci riešili v podstate za štát. Čiže to, v čom Ministerstvo životného prostredia dlhodobo zlyháva, to nie je otázka posledných vlád, to je vec, ktorá sa tu ťahá od roku 1990, bohužiaľ. Aj keď boli náznaky takých snách, ale v súčasnosti je jeden z veľkých problémov aj to,
že Ministerstvo životného prostredia a Slovensko ako také nemá vôbec koncepčný prístup k ekonomickému využívaniu prírodných hodnôt bez toho, že by boli ničené. Čiže je spústu spôsobov, ako ekonomicky využiť prírodné hodnoty pre turizmus. Slovensko zlyháva v tomto. Boli spomínaní Maďari. Sú tu Rakúšania, ktorí v tom majú ohromné skúsenosti. Chránia si svoju prírodu, vedia ju ekonomicky využiť bez toho, aby ju ničili. Pred časom prebehla informácia o tom, že JNT by chceli robiť nejaký rozvoj v Rakúsku, ale sa sťažovali, že im tam nič nedovolia. No samozrejme, že nie, pretože tam majú svoje spôsoby, ako veci robiť a robia to dobre. Nikto v Rakúsku by v Alpách nedovolil to, čo sa JNT podarilo urobiť na skalnatom plese vo Vysokých Tatrách, bohužiaľ. Čiže nie len tento spôsob ekonomického rozvoja je možný, ako nám tu ukazujú niektorí developeri na Slovensku, ale keď sa pozrieme za hranice, vidíme, že prírodu je možné ekonomicky využiť bez toho, že by sme ju ničili.